Urobili vám pri pôrode nástrih hrádze? Nástrih, alebo teda odborne epiziotomia, je operácia pri pôrode, pri ktorej vám pôrodník vytvorí poranenie hrádze, teda časti medzi pošvou a konečníkom. Zároveň dojde aj k poraneniu svalov hrádze, teda tej časti, ktorá je pri pôrode hlavičkou plodu prichádzajúceho na svet najviac napínaná. Epiziotomia je individuálne a subjektívne rozhodnutie pôrodníka. Tento urobí vtedy, ak zhodnotí, že vo vašom prípade pri pôrode vám hrozí veľké pôrodné poranenie, teda väčšie, aké vám on spôsobí epiziotómiu. Takže jediným dôvodom je vlastne pôrod. Ale epiziotómia môže mať aj objektívne dôvody, to znamená patológie. Napríklad vo vašom prípade si váš pôrod vyžaduje ukončenie operačne, alebo je tam nejaká patológia, pri ktorej je epiziotómia indikovaná a potrebná. Chvála Bohu, sa epiziotómie rutínne nerobia a nemyslím si, že existuje pracovisko, kde by sa to robilo rutínne, pretože percento epiziotómií je vizitka pôrodníkov daného pracoviska, vizitka daného pracoviska a každé pracovisko sa chce v tom najlepšom svetle odprezentovať. Samozrejme aj napriek epiziotómii sa môžu objaviť pôrodné poranenie, napríklad krčka, sliznice, pošvy okolo močovej rúry. Ak už je toto potrebné, tak základným kameňom dobrej rekonvalescencie je adekvátne ošetrenie a následne vaša starostlivosť. Ale o tom potom.